múzeum, umiestnené v Rózniho dome, má zasa bohaté prírodovedecké a národopisné zbierky z blízkeho i vzdialenejšieho okolia. Rada okresného národného výboru v Bardejove sa zodpovedne stavia k rozvoju a výstavbe mesta. Využíva všetky možnosti, ktoré dáva naše zriadenie a vytvára dobré podmienky pre činnosť ďalších miestnych orgánov. Na tomto mieste, kde sa teraz tíčia krásne bytové jednotky, pred 8 rokmi bola iba ornica. Dnes v týchto bytoch našlo ubytovanie vyše 900 rodín. Mohutné tempo výstavby prinieslo aj zvýšenie počtu obyvateľov nad 15 000 a sú predpoklady ďalšieho rastu mesta. Toto všetko však neprišlo samo od seba. K vybudovaniu a skrášleniu mesta bolo potrebné veľa usilovnej a ťažkej práce. Kto poznal mesto kedysi, dnes vie najlepšie oceniť a porovnať jeho veľký rozmach. Individuálna výstavba rodinných domčekov nezaostáva. Vyrástlo nám veľa krásnych, slnečných príbytkov. V takomto stave boli ulice nášho mesta prednedávnom. Dali sme sa s plnou vervou do práce a výsledok nedal na seba dlho čakať. Ťažko sa dá uveriť tej nezmazateľnej skutočnosti. Mlynský potok, zdroj nečistoty a špiny, uväznila ľudská ruka a do betónových sprúží. Namiesto zanedbaného priestranstva je krásne miesto odbytu. Namiesto Mlynského potoka toto ťa. Výsledok veľa dobrovoľných pracovníkov, inžinierov, učiteľov a robotníkov. Na tomto mieste bol puštár. Stáli tam povozy. Blato a kaluže boli sprievodným zjavom tohto miesta. Dnes pod názvom Námestie Slovenského národného povstania predstavíme si veľa krásnych zelených páncov, upravených parkov a novú mestskú tržnicu.
časť mesta je nová. Rozrastáme sa na všetky strany. Podobne môžeme hovoriť aj o ostatných priestoroch mesta. Toto všetko sa však nestalo mávnutím čarovného prútika z rozprávky. Rada Mestského národného výboru sa pevne chytila súťaže, skrášľovaní a zveraďovaní miest. Umne zorganizovala práce a brigádnikov. Výstavba športového štadiónu a kúpaliska si vyžiadala 630 000 brigádnických hodín. Doterajšie náklady sú 5,5 milióna korún. Hodnota vybudovaného diela je 8 miliónov korún. Tento nádherný športový stánok sa buduje v akcíze. Bude však treba vynaložiť ešte veľa práce a úsilia, aby započaté dielo bolo definitívne ukončené. Pri budovaní objektov pomáha veľa organizácií a jednotlivcov. Závody 29. augusta, Snaha, Pilo Impregna a komunálne služby. Pri výstavbe tribúny pracovali príslušníci okresného oddelenia verejnej bezpečnosti a technických služieb. Tu akcia Z pomohla deťom a mládeži. Sú tu vyhovujúce dostatočné zariadenia a priestory na zábavu i šport. A využívanie? No posúďte sami. Detská radosť, smiech a spokojnosť je veľkým zabezpečením a uistením, že sa spravila zase jedna dobrá vec. Aj v noci má Bardejov osobitné čaro.